tú zavrosú na východné Slovensku, takže inú. domácu nejakú, je taká v náreči, pamätáte si z hlavy? Ako pieseň? Hej, skúsite? Ale ja nie som práve najlepšie interpret. To nevadí, len aby sme proste... Nie? Radšej nie. Radšej nie, no dobre. Tak nejakú pesničku, no. Hanka, a ty? Nechceš? Ale poďte, že tu za rána budem spievať, čo keby to už večer je. A na triezvo. A tak ja spievam aj na triezvo, ale Myslíš, Hanke, jednu? teraz rána ešte nie. Jednu, nie, zabrať nejakú typickú jednu. Krátka. Takú, čo ti je srdcu blízka. Pesničku? Hej. No, aby som to odľahčil, vy určite máte, no to vy o tom viete teda, ale ja viem, že máte také podobné aj výrazy ako Pohorelčania. S Pohorovou máte aj dobré vzťahy. Ja s nimi sa poznám, s tými ľuďmi aj z rámci folklóru tam aj. Jak sa volá starosta, teraz si neviem spomínať. Kalman Jozef, nový. On je už nový toto. A predchádzajúci bol Janko Šulej. No, Zrovna včera sme sa stretli po dlhom čase. takže tých ľudí tam poznám a viem, že toto gvarím a tieto výrazy rôzne sú podobné a že prichádzate vlastne asi z nejakej podobnej vetvy, ktorá sem prišla pred nejakými 350-400 rokmi? 350 rokmi, takže dobre, že to povedám. Približne. S tým, že vlastne Pohorela vydala v 56. roku spisovne nárečia Pohorely a potom vlastne na základe toho ten spracovateľ, ktorý bol ten istý pán Gejza Horek, potom spravil pred tými 5 rokmi aj to nárečie spracoval Tepičky, litovské Tepičky. A sú tam vlastne všetky teda výrazy, ktoré aj pani pesnička povedala a snažíme sa o to, aby ľudia teda aj doma v domácnosti teda gvarili týmto nárečím, pretože pán Gejza Horek povedal, že kto sa naučí gvariť po teplicky, ešte potom strašne naučí dobre gvariť po francúzsky. To vlastne ten jazyk tou možnosťou potom napomáha, že sa človek naučí rýchlo po francúzsky. Neviem, či je to pravda, sme to neskúšali, ale asi to dáme za domácu úlohu našim žiakom v škole. No, hodou okolností. Príbuznosti toho nárečia pohorelského a teplického sa viaže vlastne taká legenda, hej, že na Kráľovej holi sa rozkrútili dvaja goráli, jeden spadol na Horehrovskú stranu, to je do Pohorelej, a jeden do Tepličky a vzhľadom k tomu sa traduje teda, že máme príbuzné nárečie. Takže dvaja bratia sa, dajme tomu,
zosypali na každú. Áno, každý na druhú stranu Kráľovej hole. Ja som aj pred 2 rokmi bol na vašom festivale, ktorý tu máte. Musím povedať, že to je príjemné stretnutie. Minulý rok som to nestihol, ale dúfam, že tento rok sa mi to podarí znova. Pred tými 2 rokmi tu boli, okrem samozrejme folklórnych súborov, aj v rámci toho programu Dušan Grúň a Giska Oňová. Sobota pre mladých. Giska Oňová a ešte pán Dočolomanský, presne to som chcel povedať, v rámci toho programu súborného. Ale to som chcel ešte povedať, tento fotograf, ktorý fotí vaše tieto nádherné zákutia a dolinky, pán Linder, že? Áno. Mal vtedy aj vernisáž tých panoramatických fotografií v škole. A včera, keď sme prichádzali, ja som si myslel, že to bol Lubecký úrad, vtedy, ale to bola škola. Poďme tam, určite Lubecký úrad, a potom si myslím, že vyššie, samozrejme. Ale to som chcel povedať, že tá kultúra u vás žije naozaj dosť silne na to, že ste nie je moc veľká dedinka, myslím, koľko? 2300. 2300? Áno. Za 2300 to už je potom slušná veľká dedinka. V tom prípade, ale tak samozrejme, že není to nejak obrovské a ste tak v podstate tak schovaní. A som počul, že tu keď prišiel nejaký režim, sa zmenil na niekde hoci kde v rámci Slovenska, alebo sa menili kraje a menilo sa všetko, tak tu to prišlo ako tak troška neskôr, že ste si udržali tú svoju kultúru oveľa dlhšie ako ostatní. No ak sa vrátim k Vladovi, vlastne je to náš teda priateľ, ďakujem pekne, a vlastne priateľ, ktorý tu zabrúsil pred 10 rokmi a vtedy vlastne celé naše slávnosti fotografuje a publikuje v Kanade, publikuje na svojej stránke internetových. Za čo mu vlastne ďačíme, pretože všetky materiály, ktoré máme narobené, alebo propagačné materiály sú vlastne z jeho roboty, z jeho krásnych snímov, ktoré tu nafilmoval, nafotografoval. Čo vlastne svedkom sú aj tieto jeho krásne fotky. Tohto roku vlastne mu poslanci zastupiteľstva na môj návrh odsúhlasili čestné občianstvo obce, ktoré mu bude potom odovzdané na tej vernisáži tú sobotu, keď vlastne týmto krokom sa otvára také prvé to naše podujatie jeho výstavou. Takže budeme radi. To znamená ešte raz v sobotu kedy? V sobotu o 14. hodine. Ale ktorého? 2. augusta. S tým, že sme radi, že ho máme, to pána Jedoslava, ktorý vlastne emigroval do Kanady a vydal niekoľko kníh fotografických, ktorých sú osvetené chrámy katolícke, zaoberá sa rôznymi vecami, je to zaujímavá osobnosť, zaujímavá sa napríklad históriou, hľadá dokmeny po slovenských cintorínoch a matrikách. A je to taký zvláštny človek, ktorý má rád litovskú typičku a myslím si, že aj my máme jeho radi.